Je tu ďalší diel série Programujeme s Jirtym, ďalší diel série o jazyku PHP. Už v treťom dieli sa venujem návrhovému vzoru menom fasáda. Toto by mal byť posledný diel na túto tému. Otvorím si krvavý terminál, kde si spustím skript PS, ktorý mi otvorí VS Code a spustí server. Tu najskôr opravím nelogický názov v metóde pole na reťazec. Mením pole na reťazec, takže lepší názov by bol nie pole out, ale reťazec, pretože výstupom tejto funkcie je reťazec. Tak to premenujem aj na tomto mieste, aj návratová hodnota bude reťazec. Takže v tej triede rp, čo je skratka pre reťazec pole, mám dve metódy. Prvá metóda, reťazec na pole, je ľahká. Jednoducho ten reťazec s pomocou metódy reťazec split rozdelí do prvkov pola. No a opačná metóda, pole na reťazec, si najskôr vytvorí vlastnosť alebo premennú reťazec, do ktorej na úvod neuloží nič, takže jej hodnota bude null. No a potom v cykle for each bude tým polom prechádzať jednotlivé prvky toho pola, čo sú väčšinou písmená, si bude ukladať do premennej písmeno a to písmeno bude postupne napájať, konkatenovať k reťazcu a nakoniec ten reťazec vráti. No a teraz sa vrátime k tej metóde, ktorú sme začali vytvárať v triede pole zmeny. Tu máme vytvorené dve súkromné statické vlastnosti. Sú to polia, pole veľkých písmen a pole malých písmen. No a teraz v cykle prechádzame týmto polom a tu zisťujeme, či sa v poli veľkých písmen nachádza dané písmeno, daný znak. Ak sa tam nachádza, tak musíme zistiť index, na ktorom sa ten daný znak nachádza. Takže si môžem vytvoriť premennú kľúč, do ktorej si uložím index, ktorý mi nájde metóda pole hľadaj. Táto metóda prehľadáva to pole, hľadá tam tú zadanú hodnotu, hľadá tam tú ihlu a vráti prvý zodpovedajúci index, prvý zodpovedajúci kľúč, ak je toto hľadanie úspešné. Takže ako vidíme z toho popisu, tak najskôr bude čo hľadáme a potom kde to hľadáme. Tak nesmiem zabúdať na podkočiarku, to sa mi často stáva. Takže čo hľadáme? No, hľadáme to písmeno. To písmeno máme uložené v tej premennej pole dnu, v poli na zadanom indexe, na indexe x, a hľadáme to vo veľkom poli. Čiže zisťujeme, či ten daný znak nie je veľké písmeno. Takže self a veľké pole. Takže ako si zistíme, či tam ten zadaný znak, či tamto písmeno je. Ak tam je, tak zistíme si jeho index. No a potom
nahradíme v tom poli von, v tom výstupnom poli. Je 6 hodín. To zadané písmeno, ktoré nájdeme malým písmenom. Ja sa povedal, že nahradíme, pridáme do toho pola von na zadanom indexe x to, čo nájdeme v tom malom poli, pretože to chceme zmeniť. Ak nájdeme veľké písmeno, chceme to zmeniť na malé písmeno. Takže self a prejdeme do malého pola. Myslím, že som to tak nazval. Malé pole. A teraz na tom indexe, na tom kľúči, ktorý sme našli, pretože tieto polia sa zodpovedajú. Na indexe 0 je veľké písmeno A, na indexe 0 je malé písmeno A. Na indexe 1 je veľké písmeno B, na indexe 1 je malé písmeno B. Takže zatiaľ sme urobili to, že ak sa nájde v tom názve veľké písmeno, tak zmeníme to veľké písmeno na malé. A to pole potom nakoniec aj vrátime. Keď prejdeme tým celým cyklom, cyklus skončí tu. Takže ideme to pole vrátiť. Vráť pole von. Zatiaľ tá funkcia samozrejme nie je dorobená. Zatiaľ niečo robí, nahradí veľké písmeno na malé. Môžeme si to aj niekde zavolať. Tak na to potrebujeme to pole. Pole z toho názvu. Takže to zavoláme túto metódu ešte predtým, ako to pole premeníme späť na písmeno. Takže by sme to mali zavolať niekde tu. Takže je to trieda, ktorá má meno pole zmeny. Takže pole zmeny. Je to, pozriem ešte, aké sú tam písmena. Pole zmeny. Môžem si to zatiaľ takto, aby som tu mal viacej priestoru. Takže pole zmeny. Pole zmeny. A tam je statická funkcia menom zmeň. A očakáva to pole. Takže kde to máme? Pole zmeny. Očakáva zmeň a očakáva tam tú premennú pole názvu. Pole názvu. No a ten výsledok si chceme zobraziť, tak môžeme použiť tú funkciu push. To vráti pole. Takže nie funkciu push, ale použijeme funkciu printr. Zmeň pole názvu, chyba mi tu ešte jedna zátvorka, takto. Môžem tu dať ešte echo. Dobre. Opäť som si to mohol uložiť radšej do nejakej premennej. Až to dať zobraziť. Takže keď toto zoberiem. No do
čoho to uložím, pole názvu a dám to, že zmena pole, zmenené pole, lebo to je stále ešte pole. No a potom to môžem použiť aj tu, keď to už mením, to zmenené pole späť na reťazec. Uložím a pozriem, či som neurobil nejakú chybu. Prejdem na lomeno fasada.php. Tak, mám tu len malé písmeno N, takže to funguje, len mám tu nejakú chybu. Print R očakáva aspoň jeden parameter, ale dostal 0 parametrov na riadku 68. Ale tá zmena funguje, vidíme, že tu je malé písmeno N. Pozrieme sa, čo môže vadiť. Aha, dal som print R a nedal som tamto pole vytlačiť. Takže zmena pole. Uložím a pozriem sa na to znovu. Tak už to je tak, ako to má byť. Vidíme, že to zatiaľ funguje. Takže máme ten pôvodný názov. Ten názov si rozdelíme do pola pomocou tej metódy split. Potom vymeníme veľké písmeno za malé. No a potom to pole premeníme späť na reťazec. Takže premena veľkého písmena na malé písmeno funguje. Môžeme pokračovať ďalej. Ideme znovu do tej funkcie zmena. A teraz si tu dáme podmienku. Inak ak sa v tom poli, ktoré dostaneme, nachádza malé písmeno. To znamená, opäť použijeme tú metódu v poli. Takže ak sa v poli nachádza tá ihla, ktorú hľadáme, čiže zadané písmeno, pole dnu na indexe x. Postupne prechádzame v tom cykle for celým polom. Takže ak to, čo sme našli, je malé písmeno, veľkými písmenami sme sa už zaoberali, takže teraz ideme na tú kopu sena a tá kopa sena budú teda malé písmena. Tie nájdeme v súkromnej statickej premennej, súkromnej statickej vlastnosti menom malé pole. Takže ak to tam nájdeme, tak opäť ideme vyhľadávať index toho písmena pomocou rovnaké metódy ako predtým a opäť si to uložíme do premennej kľúč. Takže kľúč rovná sa metóda vyhľadávaj v poli. A opäť tá syntax ihla a seno. Takže ihla je to zadané písmeno, na ktorom momentálne sme. Tam je ten index x a tento raz to hľadáme v tom poli malých písmen. Takže self môžem použiť aj malé písmeno. Self malé pole. Alebo aký to malo názov. Áno, malé pole, len aby mi to vyhľadávalo, musím tam dať ten dolár, takže malé
pole. Takže ak nájdem to písmeno v malom poli, tak do toho výstupného pola na zadanom indexe pole von, zadaný index, na ktorom v tom cykle momentálne som, vložím to, čo nájdem vo veľkom poli. Malé písmeno mením na veľké. Takže vložím tam čo nájdem v tom veľkom poli. Takže veľké pole. Veľké pole. A na indexe, ktorý som našiel tu, to je vlastne ten kľúč. Ako som už ukazoval, tie malé a veľké písmená si zodpovedajú. Vždy sú na tom istom indexe, na tom istom kľúči. No a tu nám to vráti späť. Takže môžem uložiť a teraz by to malo už byť trochu vylepšené. Command R. Takže tu máme to pole s pomenenými písmenami. Vidíme, že veľké N sa zmenilo na malé N. Malé E sa zmenilo na veľké. Potom už nasledujú samé veľké písmena. Takže máme nevinným sa neodpúšťa. Vidíme, že tu nemáme žiadnu medzeru, pretože máme iba dve podmienky. Hľadáme iba malé písmeno, veľké písmeno. Ešte musíme tam pridať možnosť, že natrafíme na nejaký znak, ktorý nemáme ani v tabulke malých písmen, ani v tabulke malé pole, ani v tabulke veľké pole. To je v našom prípade tá medzera. Takže je tu ešte možnosť inak. Ak to nebude ani malé písmeno, ani veľké písmeno, tak vtedy jednoducho sa nič nezmení. Do toho výstupného pola, do pola von, pole von, na zadanom indexe, na ktorom práve sme, vložíme to, na čom práve sme v tom vstupnom poli, čiže v poli dnu. Takže nič nemeníme, nemeníme malé na veľké, veľké na malé, jednoducho tú hodnotu tam prekopírujeme. Takže tam dáme dolar x, nehľadáme žiadny kľúč. A teraz by to malo fungovať už aj s medzerami. Obnovím stránku. Mám tam neočakávanú zátvorku na riadku 44. O, moja obľúbená chyba, bod kočiarka. Takže to uložím. A teraz by to už myslím, že malo byť v poriadku. Áno. Prvé písmeno sa zmenilo na malé a sú tu aj medzery. Skúsime ten názov ešte trochu zmeniť. Napíšeme ho takým anglickým spôsobom. To znamená, že začneme každé slovo veľkým písmenom. Že či to naozaj funguje. Obnovím a naozaj to funguje. Všetky veľké písmena sa zmenili na malé a naopak. Teraz to ešte upravíme. Tie medzi výsledky nebudeme potrebovať vypisovať. Vypíšeme si iba pôvodný názov a potom ten výsledný názov. To znamená, toto nepotrebujeme. Echo môžem nehať, aspoň tam bude väčší odstup. Ani zmenené pole nepotrebujeme. Už vieme, ako to funguje. Tak uložím to a idem sa na to pozrieť tento raz. Máme vstupný reťazec, vstupný názov a výstupný názov. No a teraz ideme konečne na tú fasádu. Tak aby sme nemuseli písať toto všetko, keď chceme
jednoducho zmeniť ten názov, aby sme nemuseli volať prvú metódu, druhú metódu. Aby to bolo jednoduchšie, tak si vytvoríme tú triedu fasáda, ktorá to všetko za nás urobí. Tú triedu fasáda môžeme urobiť napríklad hneď pod knihou. Takže dáme trieda fasáda. Takže to by nám malo zjednodušiť prácu s programom. No a bude tu opäť verejná statická funkcia, ktorá urobí všetko za nás a bude očakávať názov, názov titulok a vráti ten zmenený titulok. Tak čo s tým názvom musí urobiť? Tak najskôr ten názov, čo bude reťazec, musí premeniť na pole. A premenou na pole sa zaoberá tá trieda RP. Výsledok tej premeny si uložíme do premennej. Môžeme, keď je to na pole, tak môžem to umnožiť do premennej pole. Takže najskôr zavoláme tú triedu RP a tam zavoláme metódu reťazec na pole. A odozdávame do tejto metódy ten názov, ktorý nám príde tu ako argument. Tak to je prvé. Premenili sme titulok reťazec na pole. Potom ideme meniť to pole. Ideme meniť v tom poli tie písmena malé na veľké, veľké na malé a zachovávať tie iné znaky. Takže môžeme to nazvať zmena. Zmena rovná sa. S tou zmenou sa zaoberá tá trieda pole zmeny. Tam je opäť statická metóda pole zmeny. A tu zavoláme metódu zmeň. A dodáme je to pole z tohto riadku. Nesmiem zabudnúť na bodkočiarku. Takže dostali sme reťazec. Reťazec sme premenili na pole. Potom to pole pomeníme tak, aby sme tam mali zmenené tie písmená. No a keď to už máme, tak teraz premeníme to pole späť na reťazec. A tým vlastne dostaneme výsledok. Takže výsledok sa rovná. Opäť ideme do tej triedy RP. No a tento raz zavoláme metódu pole na reťazec. Pole na reťazec. A dáme jej to zmenené pole. No a keď toto všetko urobíme, tak ten výsledok môžeme vrátiť. Takže v podstate fasáda je úplne logická vec. Robí sa vo vnútri za fasádou to, čo sme robili my. Vlastne, keď to všetko poschovávam, to, čo sme robili
tu. Takže teraz to môžeme upraviť, takže knihu si vytvoríme, zobrazíme si jej názov a teraz toto všetko pôjde preč. Nebudeme volať ani toto, ani toto, ani toto. A miesto toho nám fasáda uľahčí prácu. Zavoláme tú fasádu. Zavoláme tam tú statickú verejnú metódu, ktorú som nazval, ktoré som nedal žiadny názov. Takže, čo to dáme? Môžem ju nazvať výsledok. Takže idem tú metódu zavolať výsledok. Takže fasáda, výsledok a zadám jej ten názov knihy, takže toto, kniha daj názov. A tá fasáda urobí všetko, čo treba. Premení reťazec na pole, v tom poli pomení malé písmena na veľké, veľké na malé a potom to pomenené pole premení späť na reťazec. O tomto všetko my nič nemusíme vedieť. Nám stačí len vedieť, zavolaj statickú funkciu výsledok. No a môžeme použiť na to tú našu funkciu píš. Nezabudnem bodkočiarku. No a uvidím, kde som urobil chybu. Takže obnovujem stránku. Funguje to. Nejako to ešte pomením, aby sme si ukázali, že naozaj je všetko v poriadku. Tak zmením to prvé slovo celé na veľké písmená. Nevinným sa neodpúšťa, ostatné dám malé. Uložím to a obnovím. Všetko funguje tak, ako má. Fasáda je logický zjav, takže je na čase, aby som sa s vami rozlúčil. Majte sa.